Hej, čaute ľudia, vítam vás u môjho prvého videa z Robloxovej hry Please Donate. Dneska budeme donatovať okolo 100 Robuxov. A vlastne keď ste tu noví na kanále, tak by som bol rád, keby ste mi dali odber, aj like keby ste chceli, ale to je na vás. Ale odber by mi fakt pomohol a môžeme sa asi na to vrhnúť. Takže najprv začneme tak, že budeme donatovať napríklad okolo 2-3 Robuxov. Že tu majú všetci 10, najmenej že... Aha, tu je. Tak donajtem 3. A keď chcete, tak budem možno robiť nejakú giveaway Robuxy, takže... ale to ešte uvidím. Tam tomto 5 napríklad. Tam dám tiež 5. Tak asi. Komu by som mal dať? Dám tejto 2. Alebo koľko? No, tak je dám 5. Dobre. Takže, no možno ja budem vlastne robiť ešte možno... Budem robiť videa z Robloxu, ale občas budem robiť aj z hier na Steam, napríklad Rematch alebo také. Čiže, no tak toto asi neúplne botový. Čakaj, tomuto som asi nedal. Že asi mu dám teda. Tak, toto je bot, tam nebudem dávať. Toto som nedával, dobre, tak dám. Tomuto asi nedám, toto je nejaký bot. Ok, takže idem asi na iný server. Sme sa pripojili na ďalší server. Skúsim to takto random, že proste tak, zatvorím si oči. Tento, ok. Tak ako 20 úplne jednému typku ja si nevydám. Nemá stanok. Tuto má stanok. Čakajte. Kašokej. Koľko má? A dám je 5. Dám si už aj za chvíľu niekomu 10, len chcel dať ešte takto 5. Alebo tomuto dám 10. Takže keď chcete, tak by ste mohli teda dať odber, aby ste ma podporili, aby som mohol takéto videa ďalej točiť. To dám typkovi asi 8. Boom. Tomto dám asi 4. Tak. To je nejaký bot, tam neviem, to je tiež nejaký bot. Tomto dám kašľovku a dám 10. Môžete mi dať ten odber, lebo fakt by mi to pomohlo. Aby som možno ešte natočím Please Donate tu nejaké video, alebo aj z nejakej Robloxovej hry kľudne. Keď tak mi aj môžete napísať do komentárov, že akú hru by som mohol ešte skúsiť na Robloxe, alebo aj možno aj na Steam, alebo aj občas aj na Steam niečo natočím, takže... dám 5. Možno asi na to poteší. Čakaj, tomto som už... A nedával som. Asi... Dobre, dám 8. Bum. Koľko má? Počkaj, dám asi tomto. Alebo nie, dám 10, dám 10. Tak. Tejto typke dám 4. Tomto dám... Počkaj, koľko mi ešte zastáva? Keď dám mu 5 asi. Ja by som chcel dať takému niečo javku, aby mal aj nejakú reakciu, lenže... To asi javkuje. Tiež javkuje, toto je bot, toto je bot. To je tiež asi bot. Ukáž.
Počkaj, skúsim tejto typke. Ale... Dáme. Asi tak. Počkaj, koľko ja som mal? Už som dal asi tak cesto. Takže ak sa vám toto video ľúbilo, tak bol by som rád, keby ste mi dali odber, veľmi mi to pomohlo. A asi tak, a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.